Dobre, konečne ti môžem odpovedať na túto otázku, ty si nám písal viackrát, ja viem o tom, ale v skratke povedané, ono táto prekvapí, ale nemám ja osobne žiadnu zbierku, pretože ja som to reálne nemal kam dávať a tým pádom som to nemal ani nejako chuť zbierať, aj keď prešlo našimi rukami veľa figurok, čo sme chceli, ale všetko sa to zmenilo, lebo spravili sme takúto poličku, hej, kde máme už vystavené aj nejaké figurky, ktoré máme, akože v mojej zbierke. A mám pripravené aj figurky, čo som si ja odkladal, dokiaľ nebudeme mať miesto, kam budeme dať. Čiže budeme robiť unboxingy, bude to pomaličky spolu plniť. A budeme hovoriť. Čo sa týka mojej zbierky, tak tu vám ukážem teda, čo máme zatiaľ, vám ukážem v ďalšom videu. Je to primárne kvôli tomu, že ja zbieram neveci ani tak, čo sa mi páči, ale musí to pre mňa znamenať niečo tá konkrétna figurka a musí byť dostatočnej dobrej kvality, aby sa mi to páčilo. Hej, ale tá cena, že je tam nejaká spomienka alebo nostalgia je pre mňa ten najdôležitejší faktor, či tú figurku som vždy chcel alebo ne. Čiže v ďalšom videu vám ukážem konkrétne kúsky, čo mám a dôvody, prečo ich mám a potom už začneme s unboxingami a unboxingom a plneným. Dúfam, že to je za to všetko. Vidíme sa v ďalšom videu.